Mestom Trenčianske Teplice sa opäť po roku preháňali historické vozidlá. Pod taktovkou veterán klubu Manín Považská Bystrica zaplnili v sobotu 25. júna kúpeľné námestie modely aut, ktoré bežne na cestách hneď tak neuvidíte. Na námestí už čakali na veteránov desiatky ľudí a bolo sa naozaj na čo pozerať. Tí skôr narodení si oprášili spomienky na zlaté staré časy klasických automobilov. Nechýbali medzi nimi ani škodovky, vozidlá, ktoré už začínajú naberať na hodnote a ich ceny sa neustále zvyšujú. Ten, kto si chcel zaspomínať na časy minulé a ukázať svojim ratolestiam autá, na ktorých sa kedysi jazdilo, nenechal si újsť túto prehliadku. A ktoré vozidlo sa zapáčilo primátorke mesta? Priznám sa, túto úlohu som nedokázala splniť, pretože je tu veľmi veľa krásnych, zaujímavých aut, každé má niečo iné, výnimočné. Ja nie som ani odborník, vlastne, aby som toto vedela povedať. Takže vyslovene som to zobrala ako moju emóciu. Takže toto auto som si vybrala, pretože keď som okolo neho prechádzala, tak sa mi vrátili spomienky z detstva. Iste ako aj vám, alebo našim divákom, film Vrchní prchní, ktorý je neodmysliteľne spojený s pánom Jozefom Abrahamom. Tento skvelý herec nás nedávno žiaľ opustil, takže viackrát sa skloňovalo teraz jeho meno. Je tak trošku spojený aj s našim mestom, s Trenčianskymi Teplicami, pretože na Moste Slávy má svoju tabuľku, ktorú osobne pripínal. Má šťastie aj slovenské korenie, takže to všetko sú tie moje emócie, ktoré keď som videla toto auto, tak som si povedala, toto je to správne auto. Toto auto som kúpil v Čiech v roku 2017. Repasoval som asi 2 roky. Je na bielých značkách, je to rok výroby 1966. To je motor Java 350. No zatiaľ to má nabehaných 2000 km, zatiaľ ma nesklamalo. Dúfam, že dojdem aj domov do Kysuckého Nového Mesta bez poruchy. Krásne automobilové skvosty, ktoré brázdili naše cesty pred niekoľkými desiatkami rokov, stále jazdia ako nové. Majitelia si ich totiž renovujú a dbajú na originálny stav. Hoci autá alebo motorky nezaujímajú každého, v prípade veteránov je to trochu inak. Ich rozmery, tvary, veľkosť priťahujú pozornosť starých i mladých, či dokonca aj tých najmenších. Prevažnú väčšinu obdivovateľov tvorilo samozrejme mužské zastúpenie, a to vo všetkých vekových kategóriách, ale automobilizmus je aj parketov nežného pohlavia. Páči sa nám tu, áno. Malého veľmi zaujímajú veterány. A už vlastne od malička si kupuje aj časopisy s veteránmi, takže pre ňoho je to pastva na oči. Ktoré vozidlo sa vám najviac páči? Najviac sa nám páči vozidlo... Ono je ťažko vybrať, lebo všetky tie vozidlá majú nejakú históriu. Keďže som niekedy bola majiteľkou Mini Coopera, tak poviem, že tento Mini Cooper. To, ako práve vidíte, je to Austin Cooper Mini. Je to v podstate najväčšiu reklamu tomuto autu urobil Mr. Bean. Je to auto ročník 1992. Objem je 1300 kubíkov, výkon asi 70 koní, rýchlosť asi 150 km za hodinu. Na podstate patrí medzi veteránov. Kúpil som ho kedysi ako z roztopaše a dnes je to už veterán. Viete čo, každý veterán je náročný. Viete? Každý veteránista sa povozí 200 km a potom celý týždeň opravuje. Retro sobota v Trenčianskych Tepliciach znela aj hudbou. K príjemnej atmosfére prispela hudobná formácia Sima, Joe a Juro. Hudobníci z Trenčianskych Teplíc a okolia potešili publikum hitmi 70. a 80. rokov. Yeah.
Páčia sa ti? Páčia. A ktoré najviac? Trabant. Trabant, áno. Je to akcia, ktorú poriadame každý rok, Veterán klub Maníc Považskej Bystrice. Je to 8. ročník a trať, je to taká súťažná jazda historických vozidiel. A súčasný ročník sme venovali vozidlu Škoda. Trať viedla z Považskej Bystrice cez Púchov, Lednické rovne, Pruské, Dubnica nad Váhom, Trenčanská Teplá a Trenčanské Teplice. Tuto sme sa rozložili na pešej zóne a vďaka teda mestskému úradu, ktorý nám tu vytvoril veľmi pekné podmienky, aby sa ľudia troška popozerali po tých historických vozidlách, aby zaspomínali na tie staré časy. Tí mladí, aby sa pozreli, aby sa pousmiali nad tým, čo vlastne jazdilo pred tými 60. rokmi. No a ďalej bude pokračovať trať cez Motešice, Bánovce nad Bebravou do Uhrovca. V Uhrovci odbočíme na Jankov Vršok. Pod Jankovom Vršku, na Jankov Vršok po tej trati, čo sú preteky do vrchu, tak tam máme takú menšiu súťaž pravidelnosti a ideme až na Jankov Vršok. Tam v hoteli Partizán bude obed. Odtiaľ potom budeme pokračovať smerom na Dolné Vestenice, Horné Vestenice, Nitrianske Rudno, Zliechov, Košeca, Beluša a Považská Bystrica. No, náš klub nie je obmedzený, proste členovia nášho klubu majú rôzne vozidlá aj motorky. My nemáme žiadne obmedzenia, proste ak teda ide o historické vozidlá, sú totiž to také, ktoré majú minimálne 30 rokov. A my nemáme u nás v klube žiadne nejaké kritériá na to, aké vozidlo má byť, nebo nemá byť, alebo motorky a tak ďalej, ročník výroby a tak. Ale proste jednoducho sme radi, keď prídu do klubu hlavne mladí ľudia s tými pioniermi a ostatní, ktorí by nejakým spôsobom chceli sa v klube angažovať, tak všetkých vítame. Šťastnou majiteľkou naozaj skvostného historického vozidla je aj podpredsedníčka veterán klubu Manín Eva Poliaková, ktorá si ako spolujazdkyňu vybrala našu primátorku. Svoju spanilú jazdu odštartovali veteráni v Považskej Bystrici. V Trenčianskych Tepliciach sa zdržali asi 2 hodiny a potom pokračovali smerom na Machnáč. Áno, takže máme tu malého Mini Coopera, to je anglická legenda, ktorá je to, pozerám, 1.3 obsah. Sú to autička, ktoré sa vyrábali strašne, strašne dlho a v Anglicku boli veľmi obľúbené. Za ním tu máme malé modré autičko, ktoré ja som o jeho existencii sa dozvedel dneska. Ani som nevedel, že niečo takéhoto existuje. Je to autičko, ktoré pochádza z Talianska na platforme Fiatu 650, čo bol maluch v podstate. Tak na jeho platforme je to postavené, toto autičko. Majiteľ mi hovoril, že ich bolo tých autičiek postavených, koľko? 21? No, a dochovaných 8. Takže je to skutočne raritná vec. Potom máme tu v rade, je to ČZ-ta 125, 175, takže je to ZK 175, to je pán tiež z blízkeho okolia. Hej, ktorí tam majú svoj motocyklový veteranistický klub Súľov Hradná, že? No, vedľa stojí Babeta, to je výrobok Považských strojárni, je to Babeta 207, ktorá už z Babety 207 má toho v sebe veľmi málo. Riaditka, áno, to je jediné, čo sa dochovalo v pôvodnom stave. No rám je už preváraný, vystužovaný a nádrž, áno, no. Takže asi tak nejak. No, za ňou sa nám už stáva tiež škodovácka legenda. Škoda Felícia v vyložene excelentnom stave. Je to tiež auto, ktoré sú 60. roky. Bolo ich vyrobených relatívne málo. Neviem presne počet kusov, ale nebolo toho veľa. Existovali s mekou strechou, ako je tento prípad, a dala sa k tomu dokúpiť aj pevná strecha, takže vlastne bolo to ako keby na celoročné používanie.
aj keď v tých časoch, kto mal také auto vôbec, tak ho stejne používal celoročne. Takže po Felicii tu máme zástupcu firmy Tatra, Tatra 613, vládne vozidlá, ktoré sa používali. Máme tu druhú striebornú Tatru 613. V podstate sú to nejaké 80. roky, pravdepodobne rok výroby. Tatra mala ešte labutiu pieseň Tatra 700, ktorá sa nikdy nedostala do výroby sériovej. Toto je klasická Škoda 120 GLS. Tu máme zástupcu talianskej fabriky Fiat. Krásne autíčko. A tu máme opäť ruský motocykel, ktorý sa používal hlavne v armáde. Angličan Triumph 1500, snáď. Neviem presne. 1600? 300, 1300. Robilo sa to vo viacerých kubatúrach, tieto tiež ikony anglického automobilového priemyslu. No a tuto máme vlastne toho víťaza dnešného. Víťaza emócií. Vidíte, je to kus krásneho zachovalého, respektíve krásne zreštaurovaného kusu. No, tu máme Škodu 1202. To sú 50. roky. Tiež vidíte, že majiteľ si dal na to skutočne záležať. Na tom technickom stave. Máme tu Fiat 850 Super. Mám taký dojem, bolo označenie týchto Fiatov. Nie, špeciál, 850 špeciál. A, áno, toto je klasické komunistické autičko. Trabant 601. Ale aspoň nezhnie zvonku, keďže je plastové. Dvojtaktný motor, dvojválcový. Škoda 1000, ale to už je novšia verzia, už bez plutvy, s malým sedá, so širokým stĺpikom a s hranatými žiabrami na zadných blatníkoch. Java 350 Californian, to sa robilo pre policajné zložky, teda pre bezpečnostné zložky a pre armádu hlavne a na vývoz do Kalifornie. Škoda Octavia s malou Octaviou na streche. To bol, myslím, minuloročný víťaz, áno, pani primátorky. Minuloročný víťaz. A ďalšia Škoda Felicia Super. A tuto to krásne vidíte, Java Perax 52. roku. Tiež krásne zrenovovaná. Za vami húka policajný žigulák a nasleduje ho favorit, čo už sú tiež veterány. Tí sú z Dolnej Poruby. Sú z Dolnej Poruby, to sú tuto od vás. Áno. Áno, a toto je to, čo som hovoril, že je lepšie šatiť ako živiť. Patrí to medzi americké legendy. Ale myslím, majitelia vyzerajú takí spokojní. Tak, asi to je z čoho živiť. To je potom dobre. No a toto je málo vydaná Lancia Fulvia. Toto je taký atyp v našich končinách. BMW sedmičková rada. Zástupca nemeckej Bayerische Motorwerke. Poznáte všetci Volkswagen Golf GTI prvej rady. To je autíčko tiež, ktoré je jedno z najdlhšie vyrábaných na svete, lebo keď to prestali robiť Nemci, tak sa to presťahovala výroba do Mexika a do Latinskej Ameriky. Aj v Brazílii to vyrábali a neviem, či to ešte v tej Brazílii dodnes nevyrábajú, ale minimálne náhradné diely sa tam robia. Máme zase domácu značku Škoda.
Tak to je ťažko rozoznať, či je to 105, 120, 130, akurát viem, že je to M-ko. Ale podľa svetiel predných zadných GLS 120, áno. A máme tu Volkswagen Probák Beetle v úprave kabriolet. A toto je tiež ikona anglického motorizmu, takzvané žabie oko. Krásne autíčko. A zase česká Tatra, áno. Ty boli rozbehnutí, radšej nezastavovali. No, horšie to bude na tom Jankovom vršku, lebo tam sa pôjde ako keby jazda pravidelnosti. Dolu na štarte si určite viete, že to je 3,6 km dlhá trať. A máte sa rozhodnúť, za akú dobu to prejdete. A tam potom budú, koľko sa trafíte, plus alebo mínus, budú trestné body. Aha. Snažíme sa, však tie prekvapenie sú rôzneho druhu. No, teraz to máme takto vymyslené. Super. Ono je to problém aj po každej niečo vymýšľať. Áno, tuto máme nášho šéfa klubu. No, Škoda 105L. Takže, vážení, teraz už ste tu len vy, kúpeľní hostia. Ďakujem vám za to, že ste sa pozreli na to, čo sme vám priniesli ukázať. Dúfam, že máte z toho aj nejaký zážitok, možno aj dokonca nejaké encyklopedické vedomosti, ktoré ste nemali kde pobrať len na takejto akcii. Ďakujeme veľmi pekne, tešíme sa, hádam, snáď opäť o rok. A keby aj niekedy medzi tým, tak budeme veľmi radi, keď k nám zavítate znova. Dobre, ďakujem aj vám za vedenie mesta, že ste nám prišli v ústrety. Ďakujem pekne. Majte sa, dovidenia. Dovidenia. Dovidenia.